jazda toľko finančných prostriedkov, aby sme si mohli dovoliť luxus na jeho permanentnú kultiváciu v nečase, aký v súčasnosti vládne? Sponzori všetko nezaplatia. Zdá sa, že hrať sa bude aj o týždeň. Hráči, ale hlavne odborníci, ktorí riadia náš futbal, musia v lete dovolenkovať. Roky sa hovorí o tom, že zima patrí hokejistom a nie futbalu. U nás to stále neplatí. Dokedy? Na východe sa nakoniec hralo. Treba povedať, že v Prešove sa pochlapili. Hraciu plochu pripravili na jednotku. Horšie to bolo po zápase. Obaja protivníci vedeli, že za súčasného stavu možno ťažiť hlavne zo štandardných situácií. Prvá sa zrodila v 10. minúte. Daňko vystrelil a brankár Brna Tvardzik musel vyrážať na roh. Zahral ho Zvara a obranca Bajtoš sa natlačil do gólovej hlavičky a Prešov sa ujal vedenia. Bajtoš je jeden z mála obráncov našej ligy, ktorý dokáže nájsť ten správny okamih. Brankár Tvardzik nemal šancu. Prešov viedol 1-0 a bol pri chuti. Galakberov naznačil, že dvojbodové ambície domácich sú oprávnené. A opäť štandardná situácia. Zálesky poriadne natiahol brankára Jakubecha. Tatran na vzorne upravenom teréne útočil ďalej. Rusnák sa dostal do gólovej šance po tejto akcii, ale brankár Tvardzik včas vybehol a akciu Prešova vyriešil. Brno na seba vážne upozornilo v 31. minúte. Zálesky prudko napálil loptu do pokutového územia a Kocman takmer trafil. V závere prvého polčasu sa Prešov radoval po druhý raz. Zvara nahrával Galakberovi, ten vystrelil a lopta skončila prekvapujúco v sieti. Ukázalo sa, že loptu z kopačky Galakberova usmernil do bránky Brna vlastný hráč. Pri obidvoch góloch Prešova bol obránca Bajtoš, ktorý laboroval so zranením. Jeden dal a pri druhom pokutovom území asistoval. Hrali ste na 100%, alebo ste nastúpili so seba zaprením? Tak hral som na tých 100%, no. Seba zaprenie tam nebolo. Aký bol terén? Ako sa vám hralo? Tak s terénom není nikto spokojný. Keď sa hraje na takých terénoch, ja si myslím, že to nemá nič spoločné s futbalom. Že na takých terénoch by sa vôbec futbal nemá hrať. Dochádza k zraneniam a celkovo ich hra trpí. I diváci nechodia na zápas. Ste aktívny obránca, nemali by ste hrať v útoku? Tak začínal som ako útočník, ale ten post mi teraz v poslednom čase sedí. Už aj preto, že po tom zranení sa ide ináč na útočníkov ako obránca, keď sleduje loptu i protihráča. Brno v druhom polčase otvorilo hru. Wagner z diaľky držal súpera v strehu. Po tejto akcii neúspel ani Holomek. Jakubech vyrazil na roh. Nie nadarmo sa hovorí, ak nedáš, dostaneš. Domáci Zvara poistil víťazstvo Prešova nad Brnom 3-0. Keby som vám povedal pred zápasom, že prehráte o 3 góly, ako by ste reagovali? Tak by som povedal, že to není pravda. Ako sa pozeráte na dnešný zápas? Ja si myslím, že na dobre upravenom teréne v Prešove sme sa snažili hrať 4-4-2. S tým, že sme chceli získať bod. Nezískali sme ani jeden. Ja si myslím, že prvý polčas sme hrali slabšie jak druhý. Druhý sme nastúpili 4-3-3 s tým, že sme posilili útočnú formáciu. Mali sme 1, 2, 3 gólové príležitosti. Za stavu 2-0 sme mohli dať na 2-1. Treba skorigovať výsledok. Ja si myslím, že Prešov nám odviedol, čo sme my porazili Prešov doma 3-0, takže teraz sme 1-1. Bohužiaľ sa naše štáty roztrhli, tak tým pádom, že my už nebudeme hrať s vami, my budeme hrať s moravskými klubmi nejakými. Boli ste lepší o 3 góly? Tak ja si myslím, že sme boli jednoznačne lepším mužstvom, predovšetkým preto, že sme si vypracovali ďaleko viac gólových možností. Vydrala sa nám prvá akcia, štandardná situácia, kedy Bajtoš dal prvý gól. Potom mužstvo samozrejme hralo kvalitnejšie a bolo na škodu, že po samostatnom úniku Alberta Rusnáka, že trafil brankára, že nedal gól. Rovnako v priebehu celého zápasu, keď Brno v druhom polčase hralo podstatne lepšie ako v prvom polčase, by som povedal, sme si opäť vypracovali možnosti, až v závere sme stredili tretí gól, ktorý sa mužstvo samozrejme ukludnilo.
Celkové s výkonom mužstva za týchto ťažkých podmienok, ktoré sú, každý videl, že terén bol veľmi náročný a šmyklavý, som spokojný. Samozrejme, pokiaľ sa neukážu nejaké zranenia po zápase, lebo zatiaľ je to ešte ťažko hovoriť. Verím, že i v ďalších zápasoch podáme kvalitnejšie výkony, že pomaličky sa nám uzdravuje aj lúžko, pomaly ho zapojíme do hry, čo bude samozrejme podpora pre celý kolektív a aby sme podávali stále kvalitné výkony.